dneska sme späť asi 10. alebo 11. diel! Vyhrávame rovno 1-0. Zajdi to! Kamo, na čo si to dávaš vlastňák? Až takýto zasa. Mne sa to dá aspoň pochopiť, že som si dal vlastňák a tak toto. Tak ale som to sejmol. Kúkte sa koľko je hodín, 28. Choď do toho. Ty čo si spravil? Nemám vybitý ovládač. Nie, mne sa ten seká, baguje sa mi to obrazovka. Mne sa baguje. Kamo. Toto nemôže. Ty vole! Mne sa baguje. Dobre. Dobre. Konečne. Prosím, nechoď mi dole, pačka. Nie, chod dozadu. Tak som! Ty čo robíš? Mne sa baguje, pačka, a ty si kde? Však tam! Ty imbecíl! A ty čo robíš? Ja som ťa bumpol, až potom, keby si to mal savenúť. Vole, Tak mne sa baguje ovládač. mne to je jedno. Si ho pokazili. No tak tam máš pas. Dobrý pas. Máš tam. No dobro. Come on, sa to tak pomotečne a to máš. Ty vole, skoro som ti to saveol. Alebo dal som Psycho, skoro som to saveol, alebo dal som skoro Psycho, pozri. Ty vole. Skoro. Ja som ti to tam pasom presne na stenu. Tam dáš nejaké freestyle kodič. Že ono sa to od tej tyčky strašne blbo ono. Ty vole, my sa úplne vyvampujeme. Tam som lampo. Nie. Keby som mal viac postu, by som to dal krajšie. Yes! Nice. Ja už hráme? Tu. Nie! Kamo. Nie! Ty vole, nechod na skryšíš na budúce. Musel som. Fake? Ale najvyššie o ten fake. Skús to! Fake. Ty vole! Fake Tu. na čo? A vieš, ale mne sa bugla páčka. Kamo, tak to není môj problém. Ja viem. Ja som to mu zaklikol tú páčku, alebo čo to? To. Sorry. Nevadí, je to 3-2. 3-3. Kamo, jasne, v tréningu mi nebuguje a toto mi buguje. Tak ja tomu nechápem. Poďme to štve. Máš. Fake? Typkový? Fake. Podaj, skús to tam udržať. Ja som to tam skúsil tak ti tu pasnúť. Tak, ja to takto dám. Nehádajme sa a hrajme. Hrajme čo najlepšie ako vieme. Ako keby že hráme. Choď si po boost. Ešte 22. Nice. Double. Tu som nepotreboval. Double tap! Vážne? Hej, double tap, no. Nice. Tak psychovo si to dal. Taký corner, ne? Choď do toho, choď do Ty. Dobre. Ja nemám viac veľmi. Buguje pečka, preto som ťa tam volal, nech tam ideš. Dobre. Idem preto. Musíš, kamo. Snažil som sa to aspoň trošku. Yes,
idem sa prepustiť. Dobre, pekne. Nie, nemám. Tak. Nie, ja by som to mal. Ja som to mal. Potrebujem busty, nemám. Pustý. Ďakujem. Zase mi ho vyžere, typek. Nice. Freestyle! Ty vole, jak som bumpol. Pozri, jak som tam zastal. Pozri, jak som na konci. Pozri, jak som tam zastal kvôli tomu bumpu. Pozri, jak som tam zastal, jo? OK. Ja som teba nechcel som. Ja som tam úplne zastavil. Počka. Nič nevidím. Kámo, ja to vidím úplne všetko zhova. Ja doslova vidím, že som v tom meste. Kámo, musím kúpiť nový ovládač. A PS2 i hneď. Kámo, jo, ma teraz boli ruka. Nice, kámo. 6-3. No, 6-3. Poď, prosím, nech dostane Division. Prosím na Platinu 2 zasa. Prosím. Nekurentaje. Prosím. Kamoň si ešte veria na tento oraz skore. 5 sekúnd. 5 sekúnd. Aha. Posledný gól. Gól na rozlučku. Pozri. A ide napadne like a odbera. A ak sa vám toto video páčilo, tak... Nezabudnite like a odbera. Ideme na to. Na ďalší diel. Čau.